septembri vyhlásil Trenčiansky samosprávny kraj súťaž s názvom Najväčší Slovák mojimi očami, do ktorej sa mohlo zapojiť celkovo 38 stredných škôl a 9 gymnázií, teda dokopy viac ako 15 600 žiakov. Medzi nimi nechýbali ani študenti z gymnázia Milana Rastislava Štefánika. Aj úlohou bolo stvárňovať osobnosť Milana Rastislava Štefánika formou nejakej malby, kresby, básne, textu, príbehu. Z našej školy sa zapojilo 6 študentov s 5 súťažnými prácami. Mali sme 3 výtvarné práce, jednu báseň a študentka Quinty stvárňovala siluetu Milana Rastislava Štefánika v podobe jeho výrokov. Ja som sa zapojila do súťaže touto prácou. Vlastne som nakreslila Štefánika, ale jeho obrysy sú vlastne slova, ktoré ho charakterizujú. S touto prácou som vyhrala 2. miesto. To 2. miesto vlastne vyberala komisia Trenčianskeho samosprávneho kraja a udelila mi toto miesto. O víťazovi sa hlasovalo aj na Facebooku, kde získal 1. miesto s básňou o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi študent Novomestského gymnázia David Kotleba. Zapojil som sa teda konkrétne básňou. Konkrétne som teda napísal celý život Milana Rastislava Štefánika v jednej básni. Momentálne na dejepise preberáme prvú svetovú vojnu a celý tak život Štefánika teraz. Po prvej svetovej vojne, ako sa zapájal do vytvárania jednotlivého Československa, ako sa zúčastnil vlastne v tej prvej svetovej vojne, aký to bol človek, čo robil, takže mi to prišlo také tematické. A za tento môj výtvor som na základe lajkov na Facebooku vyhral 1. miesto. Za svoju aktivitu a kreativitu boli študenti gymnázia odmenení vecnými cenami. Študenti získali veľmi pekné vecné ceny, knihu od Jozefa Banáša o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, Prebijem sa, komiks o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, VIP vstupenku Slovenského národného múzea a taktiež do múzea a rodného domu Milana Rastislava Štefánika v Košariskách. Takže ja by som sa aj touto cestou chcel veľmi pekne poďakovať študentom, ktorí sú aktívni aj počas tohoto obdobia korony, dištančného vyučovania, že zapájajú sa do akcií, ktoré sú vlastne organizované, či už Trenčianskym samosprávnym krajom alebo nejakými medzinárodnými súťažami. A musím povedať, že naozaj v týchto súťažiach sú aj veľmi teda aktívni a úspešní, čo dokazujú aj vlastne svojimi úspechmi. O ďalších úspechoch, ktoré dosiahli študenti gymnázia Milana Rastislava Štefánika, vás budeme informovať v ďalších reportážach. David Svitač, Televízia Pohoda.